Moderné technológie sú na jednej strane pomocníkom, ale zároveň sa dajú zneužívať. Okrem iného na sledovanie. Používanie bankových kariet, telefónov, tabletov a počítačov umožňuje určitým skupinám ľudí sledovať iných. Myslím teraz na rôzne nezákonné spôsoby, ale aj na legislatívne obmedzenia nášho súkromia. Nechcem sa teraz zaoberať tým, nakoľko sú oprávnené a prospešné. Ide mi o niečo iné. V čítaní z knihy Sirachovho syna stojí: Ak chceš, môžeš plniť prikázania, môžeš zostať verným. Boh položil pred teba oheň a vodu. Vyber si, čo chceš. Pred človekom stojí život a smrť. Dostane to, čo si vyvolí. Máme teda slobodu a každodenný život to aj potvrdzuje. Ale to je len časť dnešného Božieho slova. Tá druhá polovica znie takto. Pán vidí všetko. Jeho oči hľadia na tých, čo sa ho boja. On pozná každý čin človeka. Nikomu nekáže konať bezbožne. Nikomu nedáva súhlas, aby hrešil. Tým, že sme dostali slobodu výberu, máme aj zodpovednosť za to, čo si zvolíme. Ako hovorí Pavol v liste Filipanom, môžem všetko, ale nie všetko ma posilňuje. A keďže pokušenia tohto sveta sú silné a neodbytné, mali by sme hľadať spôsob, ako ich účinne zvládať. A jedným z efektívnych spôsobov je práve vedomie, že som stále videný. Že všetko, čo sa deje v skrytosti, sa v jednej chvíli bude ohlasovať zo striech. Takže to technologické sledovanie nám môže poslúžiť na to, aby sme žili v neustálom vedomí Božej prítomnosti. Boh naozaj všetko vidí. Jeho pohľadu nemožno uniknúť. Sú chvíle, kedy toto vedomie môže zachrániť život. Časný aj večný.